Svet FNAF fanhier je obrovský a veľmi rešpektovaný. Ľudia vkladajú do jedného projektu mesiace a niekedy aj roky práce. No ľudia, ktorí tieto hry vytvárajú, sa môžu výrazne líšiť v tom, ako veľmi ich komunita má rada. A preto práve sa dnes pozrieme na najviac milovaných a najviac nenávidených vývojárov FNAF fanhier. Začneme tvorcom jednej z najvtipnejších FNAF fanhier, aké existujú, Day Shift at Freddy's. Séria prvýkrát vyšla 26. apríla 2016 a vytvoril ju vývojár Direct Doggo. Veľmi rýchlo sa stala jednou z najobľúbenejších fanhier sérií vôbec. Day Shift at Freddy's si získal fanúšikov vďaka svojmu satiristickému, ironickému a pasívno-agresívnemu humoru. Here, we're giving him his face back. Is it going to be a magical moment? Is Bonnie going to be friend? Are we going to yipping him as we speak. BFF with Bonnie? Thank! Thanks. Bol to úplne iný prístup, než mali typické fanhry v tom čase a práve preto si vybudoval reputáciu, ktorú má dodnes. Úspech hry viedol aj k vzniku ďalších dvoch pokračovaní, Day Shift at Freddy's 1 a 2. Komentáre k sérii a jej tvorcovi často zneli napríklad takto. Aj keď sa toto dostanem kritiku, myslím si, že sa mi to páči viac, než hlavná FNAF séria. Je to najlepšie a Direct Doggo je úprimne môj obľúbený vývojár, nielen kvôli tomuto, ale aj Dial Town bol skvelý. Je ako Kevin Smith herných dialogov. Direct Doggo sa nikdy neocitol v žiadnej veľkej kontroverzii, čo sa rozhodne nedá povedať o Jonochromovi, tvorcovi One-Nighted Flumpties. Jonochrom, vlastné meno Jonathan, bol kedysi milovaný prakticky celou komunitou. Bol mozgom za sériou One-Nighted Flumpties, ktorá bola univerzálne obľúbená naprieč FNAF komunitou a veľmi ju mali radi aj content creatory. Dokonca sa stal súčasťou oficiálnej iniciatívy FNAF Fanverse, kde dostal za úlohu vytvoriť záverečný diel série One Night at Flumpties 3. Táto sláva však netrvala dlho. Koncom roka 2021 anonymný používateľ na Twitteri upozornil na to, Jonathan bol vo romantickom vzťahu s dievčaťom vo veku 13 až 14 rokov, zatiaľ čo on mal cez 20. Dokonca sa mali v jednom momente aj stretnúť. Jonochrom tieto obvinenia potvrdil na Twitteri a priznal, že bol v tomto smere na vine. Následne si dal dlhú prestávku, aby sa sústredil na terapiu. Až v novembri 2024 sa vrátil s YouTube videom, v ktorom vysvetľoval, že v tom období nebol psychicky v poriadku. As you probably know, I've been gone for the past 3 years, not for creative reasons, not just as a health break, but to work on myself as a person, because there's a lot I've needed to change, and I'm grateful I've even had the chance to. Before I left, I was mentally unwell in a number of ways, not to mention entitled and developmentally stagnant. But slowly, with a lot of help from therapy and my friends and family, all of whom I'm very thankful for, I've been turning my life around, and I want to focus now on making the future better than the past. Jeho reputácia je však vážne poškodená a je veľmi nepravdepodobné, že by ho komunita prijala späť tak skoro. S týmto sa však rozhodne nemôže stotožniť vývojár najočakávanejšej FNAF fanhry. Nixon, vlastným menom Nicodemo Sita, je taliansky vývojár, ktorý vytvoril série The Joy of Creation a Those Nights at Rachel's. The Joy of Creation bola považovaná za jednu z vizuálne najpôsobivejších FNAF fanhier svojej doby a bola chválená za unikátny štýl hrateľnosti a skvelú grafiku. Hra je tiež súčasťou Fazbear Fanverse a séria bola oficiálne vydaná na Steame, kde bude nakoniec dostupná aj za reálne peniaze. Nixon navyše aktívne informuje o vývoji hry a posiela content creatorom ukážky z hrania. Dá sa s istotou povedať, že Nick nebude v blízkej dobe nenávidený. Na rozdiel od ďalšieho vývojára, ktorý o tom môže len snívať. Dormitabis bola kedysi jednou z najpopulárnejších FNAF fanhier. Hrali ju mnohí známi youtuberi a väčšina komunity ju chválila. Hovorím väčšina, pretože existoval jeden veľký problém. Postava menom Garvey. Garvey bol Dormitabisová verzia Williama Aftona. Bol extrémne edgy, používal temné vtipy a odporný humor. Nebol len vrahom detí, ale aj... viete. Už to samo o sebe by bolo dosť zlé, no hlavný autor a jeden z tvorcov hry bol hlavným dôvodom, prečo si hra získala zlú reputáciu. Blackout 1912, známy aj ako Nichi, vlastným menom Justin, bol jedným z autorom scenára a zároveň osobou spojenou s najväčšími kontroverziami. V roku 2020 bol obvinený z vydierania, transfóbie, pedofilie a mnoho ďalších vecí, čo viedlo komunitu k presvedčeniu, že Garby bol v hre jeho seba vloženou postavou. Samotná fanhra Dormitabis však bola stále dosť obľúbená a tak vznikla snaha zachrániť sériu pomocou rebootu, ktorý odstránil všetky prvky spojené s Garvym a celkovo hru vylepšil. Nichi bude navždy považovaný za škvrnu na FNAF fangame scéne,
No to sa už netýka ďalšieho vývojára, ktorý vytvoril jednu z najznámejších FNAF fan hier vôbec. Emil Mako je dánsky vývojár známy vďaka sérii Five Nights at Candy's. O tejto sérii ani o jej tvorcovi sa prakticky nedá povedať nič zlé. Oboje má v komunite výbornú reputáciu. Hry sú kvalitne spracované a Emil nemá za sebou žiadnu kontroverziu. Five Nights at Candy's je tiež súčasťou FNAF Fanverse Initiative, štvrtý diel série je momentálne vo vývoji. Emil pôsobí ako tichý človek, ktorý len občas informuje o stave svojej hry, nemá žiadnych hejterov a dokonca vznikol falošný rumor a bežiaci vtip, že niekoho zabil. Len preto, aby si z neho ľudia robili srandu, že nikdy nemal žiadne problémy. No ďalšia osoba, respektíve skupina ľudí, je známa výhradne problémami a je považovaná za jednu z najhorších škandálov v histórii FNAF fan hier. Ide o tajnú Discord skupinu známu ako The Pair. Celá situácia sa začala, keď unikli správy odhalujúce existenciu súkromného servera, ktorý tvorili viacerí známi vývojári fan hier, najmä tvorcovia hier Chompers a Juniors. Podľa únikov boli členovia The Pair aktívni viac než rok a zhromažďovali dôverné informácie o nevydaných FNAF fan projektov. Išlo o súkromné buildy hier, skoré screenshoty, detaily z vývoja a interné informácie, ktoré tvorcovia zdieľali len s úzkým kruhom dôverných ľudí. Ako vychádzali na povrch ďalšie dôkazy, kontroverzia sa ešte viac prehlbovala. Úniky naznačovali, že skupina nezdieľala len herný obsah, ale dopúšťala sa aj správania, ktoré komunita považovala za neetické, vrátane šírenia súkromných a osobných materiálov. Tým bola prekročená hranica a z obyčajnej drámy sa stal vážny problém týkajúci sa súkromia, dôvery a zneužívania vplyvu. Po zverejnení informácií nasledovala okamžitá vlna odporu. Významné osobnosti Fanverse sa k situácii vyjadrili, potvrdili existenciu The Pair a podnikli kroky proti zúčastneným osobám. Overené statusy boli odstránené, reputácie zničené a dlhoročná dôvera medzi vývojármi fanhier a fanúšikmi bola narušená. Podľa môjho názoru ide o jeden z najväčších škandálov v celej FNAF komunite a jednoznačne o najväčší škandál v kruhu FNAF fanhier. Len to dokazuje, že aj v zdanlivo priateľskej komunite, kde všetci zdieľajú rovnaký záujem, sa nedá veriť každému. Ďakujem za pozornosť.